Tento album, dá sa povedať, vznikal veľmi dlho. Ale dlho s tým, že vlastne nevznikal dlho, že som ho pripravoval, ale veci, ktoré sa nachádzajú na tomto albume, niektoré vznikli, dajme tomu, už aj nejakých 10 rokov dozadu, niektoré 2-3 roky a niektoré boli vyslovene aktuálne. Čiže by som povedal, že tento album vlastne vznikal s tým, že som o tom nevedel a zrazu prišiel moment, keď už som mal takú potrebu, že vydať ďalší album a som si vlastne uvedomil o tých skladbách, ktoré som kedysi napísal, že vlastne boli pripravené pre tento album. No iný je určite v tom, že je dosť, by som povedal, pestrý. Je pestrý. Napríklad tie predošlé albumy buď obsahujú balady, potom swingové skladby, nejaké bluesy a rhythm changes, čo vlastne stále zahrňujeme do takého toho mainstreamu. Tento album je rozhodne pestrejší. Je tam skladba, ktorá, by som povedal, už zachádza až do nejakého etno štýlu. Mujeres Dance. Je tam vyslovene latino, karibik. Sú tam potom groovy, je tam balada. To je z tých novších vecí, Virginia. Takže jednoznačne tento album je pestrejší a myslím si, že je aj adresovaný, by som povedal, mladším poslucháčom, samozrejme až tým najstarším. Preto ten názov, lebo kedysi som veľa cestoval a veľa hrával v takých mestách, ktoré vo mne zanechali stopy. Milujem napríklad Chicago, s nebohým Dodom Šošokom som hral v Kanade, v Montreali, dokonca aj skladba na tomto CD-čku jedna sa volá Montreal. Čiže nejak táto inšpirácia v mestách a samozrejme aj ten samotný sound sa mi páčil, že Jazz in the City. Tiež to bolo, by som povedal, také spontánne. Tieto veci spájajú hlavne, by som povedal, môj nejaký hudobný rast, alebo neviem, ako by som to nazval, lebo ako som spomínal, sú tam staršie skladby, novšie, najnovšie skladby. Povedal by som, je to taký prierez toho, čo som doteraz urobil, lebo je pestrá tá platňa, to znamená, že nájde sa tam aj skladba, ktorá je napríklad vo forme rhythm changes, čo je typická forma pre jazzmenov, ktorí improvizujú. A je tam skladba napríklad Mujeres Dance. Takže by som povedal, že táto platňa, takou hlavnou jej myšlienkou je ten môj taký postup, čím som začal, čo som robil, čo robím a čo budem robiť. Určite som najviac kontroloval samotnú nálad tých skladieb. To znamená, okrem tej nálady, samozrejme aj tú interpretáciu tých skladieb, lebo chcel som fakt, aby tie skladby boli proste nadúpané, aby mali v sebe ten puls, ktorý som počul, keď som ich komponoval. Čiže toto bolo prvé kritérium. To znamená, keď sme boli v štúdiu a tá moja intuícia mi hovorila, tá skladba môže mať ešte inú farbu, môže vyzerať ináč, tak sme urobili ďalší take, samozrejme. Toto bolo kritérium ako prvé, by som povedal. A potom veľmi dôležité kritérium bol zvuk. Bol zvuk a samozrejme samotná mixáž. Pri mixáži som bol s zvukárom, ktorý to pre nás robil, bol to pán Mudroch z Modry. Čiže toto boli hlavné kritériá. Interpretácia a nálada tých skladieb plus samotný zvuk a mixáž. Na tomto albume sa podielali, dá sa povedať, ľudia, ktorí samozrejme nie, že sú len dobrí hudobníci, ale s ktorými sa aj dobre cítim, lebo hudba nie je len o tom, že kto je aký interpret a kto ako hrá, ale hudba je o tom, aby sa stretla tá správna partia ľudí. Čiže na klavíri, dá sa povedať, môj taký dlhoročný kolega, ktorého si vážim nielen preto, aký je interpret v hre na klavíri, ale aj hlavne ako skladateľa a aranžéra, Luboš Rámek. No potom samozrejme gitarista, ktorý so mnou spolupracuje už roky rokuce, Pálo Bereza. Na bas-gitare som mal Miša Šimka. Michal Šimko je člen aj môjho orchestra. Vlastne aj títo predošli členovia sú tohto sexteta, o ktorom idem teraz povedať, sú členom aj môjho orchestra. Čiže toto bol taký, by som povedal, také zdravé jadro. No a na trúbke som mal Ondroja Jurášiho. Na bicie nástroje som si prizval do tohto projektu mladého, fenomenálneho bubeníka Davida Hodeka. A ešte som použil v jednej skladbe, ale to nebolo priamo počas nahrávania, ale som to využil z môjho Gypsy Jazz Festivalu, ktorý sme nahrávali. Tak do skladby Virginia som si stiahol sláčikovú sekciu z môjho orchestra, kde koncertného majstra robil pán Harman z divadla. Takže je tam ešte tento sláčikový orchester. Chcel by som urobiť 3 tieto volumy, jednotka už je na svete. Keďže som si nedávno založil orchester, Milo Sucho mal orchester a mám veľa aranžmánov pre tento orchester, lebo sme doprevádzali veľmi zaujímavé hviezdy ako Rick Margica, ako Gail Anderson, Melanie Bong,
tak som si uvedomil, že tiež by som chcel tieto aranžmány a tieto originálne skladby zaznamenať niekde, takže určite tento projekt bude jeden z volumov. A potom mám ešte v pláne urobiť buď dvojku alebo trojku, tam neviem to poradie presne, ktoré by mohli tiež obsahovať moje aj staršie a novšie skladby pre menšiu zostavu. Tam ešte nemám úplne jasno, či to bude opäť v elektronickom štýle, alebo či to bude vyslovene mainstream. Takže preto volume 1, volume 2, volume 3 by som chcel.